Ahojte. Čaute. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Čaute. Ahojte. Čaute. A už v strede, tam, kde má byť. Vítame vás pri dnešnom podcaste, ktorý bude veľmi zaujímavý podľa mňa, lebo sme si ho rozdelili na tretinky. Iba prípravu sme si rozdelili na tretinky. No však. Aj rozprávať budeme na tretinky. Iba tretinkové slova budeme rozprávať? Iba také, ktoré majú tri slabiky. Od teraz. Slabiky! No a keďže hovoríme o trojiciach, my sme tu trojica, tak z názvu vy už viete, o čom sa ideme rozprávať, ale bude to teda trojčarodejnícky turnaj. Legendárna udalosť! Pre tých, čo nevedia, perfektné. V trojčarodejníckom turnaji si zmerajú sily tri školy v sérii čarodejníckých úloh. Ideme vás uviesť jednak do histórie trojčarodejníckého turnaju. Potom si povieme, ako sa daná škola, na ktorej sa trojčarodejnícky turnaj konal, musela na to všetko pripraviť, aj ako to celé dopadlo v knihe, ktorú sme my čítali. Čiže ten jeden trojčarodejnícky turnaj v 94.5. Tak. A ešte si preberieme samozrejme každú jednu úlohu. Ako prebiehala, ako dopadla. Áno. Ste razili na tretinu, keby ste nevedeli. A tak to sme museli využiť túto príležitosť, podľa mňa to bolo, že... Ja sa teším z toho, že sa nerobila celú prípravu. To by si robila veľmi dlho. Ja som toto robila extrémne dlho. Ja mám zase stres, že či som to dostatočne pripravil, ale... Ty si pozeral ešte aj film, tak podľa mňa. Áno. Nejaké dojmy, alebo niečo bude. Tak ja som film nepozerala. Ani ja. Toto mám premotivovaného. Premotivovanú hernianu. Stres, panika, čo mám priniesť. No dobre, ja som si zobrala históriu, takže vás uvedem do histórie trojčarodejníckeho turnaju. Poď do toho. Ideme na to. Prvý trojčarodejnícky turnaj sa teda konal podľa informácií, ktoré máme na konci 13. storočia. Neskôr sa dozvieme, že to absolútne nesedí, takže neberte túto informáciu ako záväznú, hej. 700 rokov dozadu nie je to pokoľ z 13. storočia? Povieme, prečo to nesedí. Aha. Ale akože áno je. Lebo Dumbledore vravel, áno, že teda kto nevie, čo je trojčarodejnícky turnaj, takže sa začal konať pred 700 rokov. Áno, áno, áno. To je informácia, ktorá je z knih. Áno. Informácia, ktorá je z Wizarding Worldu a vymyslov Rowlingovej, hovorí niečo absolútne iné, okay, lebo nevedela počítať pravdepodobne. Ale to si, k tomu sa dostaneme. A teda bola to magická súťaž. Nie, tak ľúto, ak ešte neviete. Bola to magická súťaž, ktorá sa konala medzi tromi najväčšími školami čarodejníckami v Európe. A to bola teda Rockfordská stredná škola čarodejnícka, Durmstrangský inštitút a Wolbatonská akadémia mágie. Som vôbec nevedela, že majú takéto názvy. Rôzne proste Wolbatok za Durmstrang. Ale však Rockford je tiež. Áno, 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 ale bola to... Akadémiu viem určite, lebo to bolo aj teraz v knižke. Čo je zaujímavé, že čo som nevedela, že Durmstrang aj Wolbatonk neboli vyslovene len školou pre jednu danú krajinu, ale zbierali študentov z viacerých krajín. Wolbatonk zbieral študentov aj z Portugalska, zo Španielska a ešte z nejakých ďalších krajín, ktoré som si nezapamätala. A Durmstrang, keď hovoríme o nej o severskej škole, tak to tak platí, že naozaj všetky severské krajiny tam mohli poslať svoje deti študovať. Čiže z tohto nám vyplýva, že Španieli nemali svoju školu? Možno mali, akože to tam nebolo špecifikované, ale že Wolbatonk proste prijímal študentov z týchto krajín. A museli vedieť po francúzsky? To mám tiež jednu veľmi zaujímavú tému, kde by som sa chcela o jazykoch rozprávať, ale podľa mňa... Akože keby, že bývam v Londýne, tak ma nezoberú? Možno, hej, však Draco chcel ísť na druhú stranu. No veď však preto, lebo... Takže myslím si, že zoberú, že prijímali, ale že... Zapisovali od narodenia tieto krajiny. Alebo tak, hej, hej. Mm-hmm. Ale že keď sa tam prihlásiš a majú miesto... Čiže z toho by vyplýva, že Španieli nemali školu. Možno nie, môže byť. Ale už som sa nerozvedela. Vždy len medzi týmito tromi školami. Áno, vždy len medzi týmito tromi školami bol okay, ten dom. Lebo to bol európsky turnaj, nie? Áno, no, áno, preto. A či teda nejaké ďalšie európske školy neexistovali už vôbec? Že nejaká ruská, ukrajinská... No nemecká existovala podľa mňa. Áno, nemecká by mala existovať. Keď mali, áno, myslím si, že je. O, tak
Možno chodili tiež na Durmstrang. Možno. To je také príbuzné mňa. Dajte nám vedieť, ak viete o nemeckej škole. Akože už som sa potom nezamerala na tie školy. No jasne, však riešiš trojčarodenický turnaj. Samostatná kategória, ale myslela som, že to je celkom zaujímavé. Úlohy boli navrhnuté na testovanie magických schopností, inteligencie a odvahy. Že tie úlohy nie sú pre slabé nátury. A teda pýtam sa, moja prvá otázka. Prečo bolo nutné pri deťoch testovať ich inteligenciu, odvahu a magické schopnosti? Lebo ako vieme, keď čarodejnícky turnaj začal, neboli žiadne vekové obmedzenia. Neboli nikdy, iba ten jeden iba rok. Iba ten jeden, áno. Čiže prosím, na čo pri 11-12 ročných akože potrebujeme? Tak lebo vždy to máš, keď v niečom súťažíš, vždy testuješ niečo, dobre, čo chceš, ale aby súťažili. 11 a 17 ročný, tak dobre, urobil kategóriu A veková skupina, kategóriu B veková ale skupina. Ale ono to je za školy, ono to není za ročníky. A podľa mňa to je najmä o tom, že tá čaša vybrala toho, toho akoby kto môže v ten daný rok, lebo podľa mňa ona asi, keď sa tam dávali všetky tie mená, za každú tú školu to vyhodilo konkrétneho študenta, tak asi ich navzájom nejako porovnala. Nedala ten 11 ročného 17, ale nejako tie ich schopnosti, vlastnosti skombinovala a tí traja spolu. Ja som taká rada, že si to dala. Teraz to dávame sa, lenže tie úlohy potom neboli prispôsobené. Ale oni nemajú byť prispôsobené tým študentom, ty... Áno, ale... Ty, keď ideš súťažiť... Dali ste sa prosím ťa, že teraz obhajuješ. Akože tebe dávam... Ja neobhajujem. Obhajuješ. No áno, lebo... Moje pošlenie je, že na čo bolo potrebné testovať študentov na ich odvahu, inteligenciu a neviem čo, keď proste majú skúšky na škole pre Boha. Pozri sa. Na čo to bolo potrebné? To ako keby si nepodporovala matematiku, alebo si vraví, že na čo je matematika, tak na čo sú klukani? Nie, to sú absolútne dve rozdielne kategórie. Vymysleli si súťaž, tak tam museli dať nejaké veci, ktoré chceli otestovať. A podľa mňa, ale hlavne... Áno, ale prečo to bolo nebezpečné? Prečo ich netestovali dobre? Tak lebo sú zvláštni, ja neviem, proste pomerujúci. Lebo všetko je nebezpečné, lebo máš na druhom poschodí, neviem akých dverách, máš trojhlavého psa. V zakázanom lese žijú. To je samostatná celá. Áno, áno, ale... Ideme sa rozšovať na takýmito... Vieš, že my tu rozoberieme trojčarodinský turnaj, tak sa ideme zamýšľať, na čo ho urobili? My nevieme. Áno, no veľmi ma to zaujíma, že na čo vôbec niečo také potrebovali. Že áno, ale do veľkej miery. Čo si kompenzovali. Ono je to tam ale povedané o tom, že to podporuje tú medzinárodnú čarodinskú spoluprácu, že tí študenti sa navzájom poznajú, aj to, že z akých oblastí pochádzajú, čo tam Marina, studujú. Áno, ale tie deti tam zomierali. Že na čo je to také nebezpečné? Áno, tak, ale zomierali podľa mňa na začiatku, že potom... Nie, zomierali celý čas. Zomierali celý a až keď hranica zomretých, umretých presiahla únosnú hranicu podľa niekoho a vtedy si povedali, že aha, tak asi by sme to nemali robiť. To je taký čarodejnický svet, má svoje Hunger Games. Ohnivá čaša bola magický predmet, ktorý slúžil na výber jednak zástupcov čarodejnického turnaju a mala byť vlastne takým nestranným sudcom. Vyrobená bola v období stredoveku, to nevieme, a keď bola nepoužívaná, tak bola uskladnená v drevenej truhlici ozdobenej drahokammi. To je tá truhlica, po ktorej Dumbledore poklopala, ona zmizla? Áno, áno, vo filme bola teda tak zobrazená. Ultimátnou teda výhrou v trojčarodníckom turnaji bol trojčarodnícky pohár, večná sláva. A v Harryho prípade to bolo aj tých 1000 talentov. Nezasahuj mi do toho! Ale takhle to súvisí. Ale nesúvisí, ty máš históriu. Ja mám. Áno. A pointa je, že nemáme informáciu o tom, či bola aj finančná výhra. Tak to súvisí predsa. Narazila som na fakt, že trojčarodejnícky turnaj sa konal každých 5 rokov. Áno. No. A tu nastáva tá chyba s tým počítaním Rowlingovej. OK, poďme na to. Lebo... na stránke Wizarding World je celý článok o Wobbatonce, akože o škole, respektíve je to odsek, nedá sa to nazvať článkom. A tam je spomenuté, že napriek tomu, že teda Wobbatons a Rockford mali veľmi dobré vzťahy, tak boli veľkými rivalmi, pretože Wobbatons mal 62 výhier v trojčarodejníckom turnaji a Rockford 63. A že teda to je dokopy 125 turnajov. Keď sa konal, dala som ChatGPT vypočítať, že keď sa turnaj koná každých 5 rokov a konal sa 125 krát, že kedy minimálne. Začal, minimálne 125 krát, kedy začal, tak už to, keď to vypočítal, tak to je rok 1170, čo je koniec 12. storočia. A nie koniec 13. ako máme všade inde informáciu. Čiže je to seknuté o to, a to sa počíta iba s tým, že vlastne
je iba tých 125 turnajov, čo by znamenalo, že Durmstrang v živote žiadny turnaj nevyhral. Čo by vysvetľovalo, prečo bol Karkarov taký nervný. Áno, možno aj to. Ale mi to aj príde, že teda absolútne nereálne, že by proste nemali nejakú výhru. To by si myslím, že to je ešte účastniť už potom. Hej, a tým pádom si myslím, že to je ešte viac rokov, čiže by to vychádzalo ešte ďaleko viac skôr, ale keďže viem, že Rockford vznikol okolo 990. roku, tak zase už tam nie je ani veľký priestor, aby... Ale zase, podľa mňa sa možno aj milí, lebo akože 125 krát 5 je iba 625. No ale my vieme, že posledný turnaj sa konal v roku 1792. Čiže musíš rátať iba po ten ročník. Ja som zmetená. Dobre, odtedy sa nekonal. Odtedy sa nekonal, čiže okay, 1792 rozumiem. Minus tých minimálne 600, neviem koľko si vyrátal rokov. Ale to je teda iba v tom prípade, že Durmstrang žiadny turnaj nevyhral. Ak nejaké vyhral, tak je to ešte skôr a potom je to teda... Ale to je vlastne iba akože i fakt Rowlingovej chyba, že ona si vymyslela tento údaj, že 63 k 62 výhier majú tieto dve školy aj a to, že vlastne to nedomyslela. Sa, aj to, že posledný sa nekonal vlastne už 300 rokov. Áno, áno. Čiže vlastne je to iba fakt, že nepozornosť, ktorá mohla byť ľahko napraviteľná, stačilo dať menej výhier jednotlivým školám a takže proste takže... Vytočnosť. Čiže podľa mňa stále platí tá informácia, ja by som povedala, že začal na konci 13. storočia, len táto doplnková informácia, ktorú si Rowlingová vymyslela o tých výhrach, nesedí s tým, čo vlastne povedala. Lebo si mi nemyslím, že začal tak skoro po závodnú. A nemáme remízy? Nejaké aj v minulosti? Fihar, no to neviem vôbec, že či ešte nejaké remízy boli. 10 remíz alebo niečo. Vždy bolo to prvýkrát, že vyhrali dvaja. Potom boli akože pokusy obnoviť, ale tie sa nikdy nezrealizovali, čiže tam akoby boli len debaty o tom na ministerstva a jednania. Inak to je tiež taká akože typicky čarodejnícka vec, že namiesto toho, aby upravili pravidla, tak to zrušia. Že bolo veľa obetí, tak rušíme. Namiesto toho dajme jednoduchšie. Ja si myslím, že ich by to nebavilo, keby to nebolo hlavne nebezpečné. Vieš, že tam to bolo podľa mňa akože v ich mysliach to bolo, že tým, že to bude nebezpečné a preveríme akože všetky znalosti, tak tým to bolo také lákavé aj pre tie ostatné školy. Ale podľa mňa aj teraz, že ono to bolo dosť zaujímavé a tí študenti ako do istej miery boli ohrození, ale tak ako to bolo aj v tej druhej, dostaneme sa k tomu, ale ako to bolo v tej druhej úlohe s tými jednotlivými kvázi obeťami, ktoré boli pod vodou, tak potom aj Harry mu dopolo, že však by ich neopetovali, že nezomreli by tam všetci tí ľudia. To znamená, že podľa mňa, tak ako je aj u nás atletika, olympijské hry podobne, že podľa mňa pre už len tým, že je to nejaká udalosť, niečo medzi školami, že mne to príde, mne teda komukoli asi, mi to príde zaujímavé a podľa mňa by sa to aj im páčilo, neviem prečo neopravili tie pravidlá. No, že mne to príde zaujímavé, že proste len to stačilo upraviť na to, aby to nebolo životohrozujúce. Tak ako sme sa minule bavili, že oni majú podľa mňa iné myslenie v tom, že od tých detí chcú strašne akože veľa očakávajú, že budú rešpektovať to, že zakázaný les je zakázaný, lebo sú tam nebezpečné tvory, že 11-ročné detsko pošleš na rok prosto preč, že ako keby inak tak rozmýšľajú. Tak že hodia nevyla z okna. Hej, že vieš, že tým, že sú čarodejníci, tak si myslím, že nemajú taký put seba záchovy, ako my obyčajní. Možno rôzno niečo v tom je, alebo to proste len Rowlingová veľmi nimi nenapísala. Ale nemusíš to hľadať, teda. Určite. Hej, lebo akože ono to není podstatné, že či to Hermiona spomínala, alebo to čítala iba z tých dejín Rockfortu. Ale, informácia. Teda turnaj v roku 1792 bol zaznamenaný v knihe dejiny Rockfortu, preto predpokladáme, že sa konala aj na Rockforte. A jednou z úloh bolo chytiť tvora s názvom Kokatrica, čo bol tvor podobný kohutovi s chvostom jaštera. Okay. Ako sa volá kniha, čo Newt Scamander napísal? Po fantastických zverách a ich výskyte tento tvor nie je spomínaný. Našla som informáciu preto, že táto príručka... Ani tam nie sú. Že táto príručka nemala byť že kompletný záznam všetkých tvorov, ale iba kdy. Výhovorky. Tak to nejako sa z toho vyhovorí. Tam je napísané v tej knižke, že je to zúžená verzia pre mokolu. Aha, okej. Tak pravdepodobne preto. A minule sme točili tie strely a bola som nesmierne nasratá hneď na začiatku, lebo proste žiadne knihy tie strely nie sú. Strašne málo informácií, no. Maruka bola nešťastná, máme krátky podcast. Je veľa len takých tých všeobecných informácií o tom zvierati, čím sa asi inšpirovala, ale o tej strelovi ako takom. No a teda táto kokatrica... Coca-Cola. Ono to je akože spojením slova kohút a
krokodil, to nie, ten koniec toho slova, to tris, lebo v angličtine to cockatrice, tak je to nejaké latinské pomenovanie krokodíla, alebo takéto niečo. No a ich úlohou by bolo len chytiť. Lenže kokatrica sa oslobodila a rozpútala besnenie, pri ktorom boli zranení všetci traja riaditelia. Tento incident viedol k zrušeniu turnaja týchto troch čarodejníckych škôl. Čiže až keď boli zranení profesori, nie deti. Až keď boli zranení profesori a nie deti, ktoré tam súťažili, až vtedy sa rozhodli turnaj naozaj ukončiť. No áno, lebo chápeš, už tí najhlavnejší, najlepší z najlepších riaditeľia, najšikovnejší, nedokázali zabraniť nehodám, tak si povedali, že je to nad naše sily. Logické. Nie. Absolútne. Je to o tom, že dobre, kým sa deti zomierajú, je to v pohode, ale ohrozilo to nás dosť. Lebo my sme sa neprihlásili, deti sa prihlásili same. Takže to je všetko z histórie. Presúvame sa do roku 1994, kedy už prišli nejaké náznaky toho, že sa niečo deje už v brlohu, keď si pamätáte, že Percy tam všetkým liezol na nervy, lebo on ten rok dostal novú akože pozíciu na ministerstve magie a všetci si z neho robili srandu, že píše obsiahlu esej na hrúbky kotlíkov a tieto veci a on sa tvoril tak dôležito a každému liezol na nervy. No a raz sedeli akože pri stole a stiahoval sa, koľko majú s pánom Kravčom roboty a že teraz vlastne kvôli tomu svetovému poháru, metlobale, a keď ten pohár skončí, tak príde ďalšia dôležitá udalosť, ktorá je prísne tajná. A všetci si z neho tam robili srandu, len pán myslí, že ticho. Či bol ďalší náznak už na tom svetovom pohári, keď prišiel Ludo Bagman, ktorého vy nepoznáte, ak ste nečítali knihy, lebo vo filme nebol. Čo je za mňa veľká škoda, lebo Ludo Bagman, to je osôbka. To je osôbka. A veľmi akože, nie že veľmi dôležitá pre dej, ale pre také oživenie, že ten film sa vám zdá taký temný, nezdá sa vám temný? A ten Ludo Bagman by tam vniesol také čoromorov. Taký showman. No. Hej. Ludo Bagman bol vedúci oddelenia magických hier a športu a ešte to riešil aj s Barty Crouchom, ktorý bol vedúci oddelenia medzinárodnej magickej spolupráce. A tieto dve oddelenia na ministerstve riešili trojčarodejnícky turnaj s ministerstvami teda z Francúzska a zo severských krajín, ktorí vlastne mali na starosti všetky akože podmienky tejto udalosti. V knihe sa teda dozvedame, že oni mali nejaké zmluvy, ktoré vlastne podpisovali, aby vlastne spečatili tú dohodu. Áno, Ludo tam povie také niečo, že podpísali. Áno, už to môžeme povedať. A Crouch povie, že nie, dohodli sme sa, že to oznamíme až po svetovom pohári. A v tomto momente je ešte veľmi dôležité spomenúť, a to budeš potom už asi ty dovysvetľovať na konci, že Ludo Bagman mal v týme ľudí, ktorí riešili tieto veci za ministerstvo magie a jedna z týchto osôb bola Berta Jorkinsová, ktorá zmizla počas tohto plánovania trojčarodejníckeho turnaja. A Berta Jorkinsová dakedy pracovala aj pre Bartyho Crouča. A toto je veľmi také akože dôležité spomenúť, lebo potom veľa fanúšikov sa pýta, že ako to Voldemort spravil a toto a toto je ten Berta Jorkinsová je veľmi dôležitá pre to odpovede. Cornelius Fudge, teda minister magie, musel informovať ministra alebo premiéra Muklov, pretože išli do Anglicka previesť draky z Rumunska a Sfingu z Egypta. Bolo to veľmi zvláštna návšteva, lebo on ledva vystúpil z toho kozubu, keď prišiel k premiérovi a iba, že riešime trojčarodejnícky turnaj a som povinný vám povedať, že do krajiny privážame drakov a sfingu, ale nemusíte sa bať, všetko je pod kontrolou a odišiel. A minister, teda premiér Mukovský iba bol, že ha? Čo sa teraz stalo?
A prečo sú draky v pohode? Počkaj, draky existujú? A on chodák nedostal, že žiadne informácie, iba že Cornelius si splnil tú povinnosť, že mu to teda oznámil. Mm-hmm, aj vieme, kto bol reálne premiérom? Nikdy nie, myslím. Ale myslím, no, vieme, bol to ten, ktorý sa spomína potom v šiestej knihe, lebo on tam spomína potom tieto návštevy tej ale, knihy. Ale myslím, že reálne bol prime minister. Ďalší náznak toho, že sa niečo bude diať, čo už deťom tak akože zablikalo, bola pani Weasleyová na stanici, keď sa s nimi lúčila, že buď opatrný, hlavne teraz, keď sa ide tiaľ, ja som rada, že sú nové pravidlá, a ona tam začala tak dýchať. A oni, že čo to bude? Takže všetci si posadali na hostinu a teda prišiel Dumbledore a oznámil im, že teda sa bude konať trojčarodejnícky turnaj a že čo to je, to nám už povedal Marinka, to sa nebudem opakovať. No, až teda spomenul, že vyhra, bude okrem tej večnej slávy a prestíže pre školu, lebo to bola akože najvyššia cnosť, že v médiách sa bude písať ešte viac o škole, ako teda dobre. Publicisti. Takže teda víťaz vyhrá ešte aj 1000 galeónov, čo je brutál suma. A nemusí robiť koncoročné skúšky. No akože šampión, nemusí tak, robiť koncoročné skúšky. A toto, my vieme, že teda keď sa Harry pohada s Ronom kvôli tomuto, tak Ron je extrémne nahnevaný, lebo že večná sláva, 1000 galónov, ani skúšky nemusíš robiť. Nepamätám. A ja som vždy z toho taká pobavená, že počkej, že hnevajú ťa tie peniaze alebo tie skúšky, že... A vieme, čo? Prečo sa Hermiona neprihlásila. Áno. Teda nemohla ani kvôli veku, ale aj tak by sa asi... A teda 30. októbra prišiel teda Bumbatong z Academy of Magic and the Durmstrang Institute. Áno, ja som to preložila. Áno, áno, viem. Ja som to preto povedala po anglicky, ja som dúfala, že ty to povieš po anglicky, ja som to ale... Musela som teda tak. A teda Bumbatong prišiel na koči ťahanými, a toto som si chcela pozrieť, vidíš, že zabudla som. Prišiel koč ťahaný ambraxanskými koňmi. Ambraxus je z série Trón zo skla, Vivern. Tak hej, keď je to inšpirované nejakou mytológiou, históriou. Možno to vie, čo to je. Ale vieš, že hneď mi to dá, že ja, mne vôbec, akože, jak to povedala, že no. Som si to nespojila. Nevadí. A teda koč bol modrý a vzorovaný. A mám tu poznámku, že nie je čičpanský. A teda vedúcou akadémie bola Madame Maxim. Drumstrang prišiel na magickej lodi, ktorá dokázala plávať pod vodou. A Karkarov, teda vedúci tejto školy, bol opísaný ako vysoký Igor Karkarov. Wow, super opis. A bol bývalý smetržrút. A to je tiež veľmi dôležité tu spomenúť. Pretože sa k tomu dostaneme potom neskôr. Tak máš ďalej? No, ďalej mám o rozhodcoch, že traja riaditelia, čiže Dumbledore, Madame Maxim a Karkarov, plus ešte už spomínaný Ludo Bagman a Bartemius Crouch, ktorého neskôr vystriedal Percy Weasley, keď Crouch zmizol. Ohnevú čašu a trojčarodejnícky poháre si už spomínala, takže to preskočíme. V tomto ročníku bola schválená veková hranica, ktorú ale nezakomponovali priamo do tej čaše, ktorá mala byť nestranný sudca a jej slovo bolo podpísaná magická zmluva, ktorá je nadradená nad všetko ostatné. Ale iba Dumbledore nakreslil vekovú hranicu okolo nej a keď išli hádzať svoje meno do tej čaše, kde museli na lístok napísať svoje meno a za školu, ktorú chcú reprezentovať, tak museli prejsť cez tú vekovú hranicu a títo študenti sa ju snažili oklamať. No ja som práve že našla aj informáciu, že samotná čaša bola začarovaná a že vlastne Moody, Barty Crouch, keď proste ju oklamal, že on použil vlastne veľmi silné akože metúce zaklinadlo na ňu, aby Harry ho vôbec vylosovala. Áno, lebo ona bola začarovaná tak, že teda mala tie fakty, že tri školy za každú školu jeden a oni ju očarovali nejakým silným zaklinadlom, aby si myslela, že sú štyri školy. Aha, lebo ja som to chápala aj tak, že vlastne Harry nebol ten 17-ročný, že zároveň akože začaroval, že zabudne na to, že Harry nemá 17. Nie, ale ona musela zabudnúť, že nie sú tri školy, ale sú štyri. Okay. Títo adepti, ktorí chceli byť šampiónmi,
Ja si celý čas, keď som si robila prípravu, som si len predstavovala šampióny. Šampióny? Áno. Celý čas proste bude hlavne. No, ešte môžeš to zopakovať. A títo adepti tady chceli byť šampiónmi. Mali 24 hodín na to, aby sa prihlásili. Aha, že 24, to ma zaujímalo, že koľko čas. Áno, lebo skončila hostina, ktorá ich vlastne privítala, mm-hmm, a na druhý deň začala halloweenská hostina, na ktorej sa vyžrebovávali ľudia. No a prvý bol vyžrebovaný teda Viktor Krum, následne Flair, potom Cedric a dramaticky posledný vyletel Harry. Chceme sa pristaviť pri tom, aký je rozdiel medzi filmom a knihou? Harry, dal si svoje meno do mňa! Oni mňa ťažujú! Povedal Dumbledore pokojne. Harry, did you put your name in the Goblet of Fire? Tu sa zase ukázal Crouch, ktorý povedal, že Harry teda musí byť účastný toho turnaja, lebo čarodejnícka čaša, áno, malinky na zase obľúbené. To je to magický zákon. Áno, je. No ale teda, aby som sa vrátila k tomu Crouchovi, ktorý... Zmluvy sa dajú vypovedať. Ktorý odsudil vlastného syna za smrťožrútstva a poslal ho do Azkabanu. Aj keď Braník nám potom povie, čo sa vám nestalo. Lebo aj teraz, ja už mám taký pocit, že už teraz je Barty ovplyvnený, lebo ono sa to vlastne udialo po svetovom pohári Medlobale, kedy vlastne Voldemort vyhľadal už Bartyho Crouch'a a už oslobodil juniora a ten starší bol pod vplyvom Imperiusa. Takže už je možné, že vlastne toto bolo... Že ty si v tom čase, že... Ty si myslíš, že už je to tu ovplyvnené... No, lebo Berta už je mŕtva. Mhm. Lebo tam už chýbala vlastne. To znamená, že on už všetky tieto veci vedel. Už vedel o mladom Martin Crouchovi. OK, tak si poďme povedať, že čo teda, aby sme potom mohli rozobrať, že či je pod Imperiusom alebo nie. Ono, že aké sú fakty? No, faktom je, že vlastne Voldemort našiel v Albánsku Bertu Jorkinsovu. Nie, Voldemort. Nie. Červochvost. Buďme presní. Dobre, mal v batôžku mal Voldemorta. Nemal. Červochvost hľadal Voldemorta. A keď sa nerozumne Červochvost zastavil v hostinci sa najesť, tak stretol Bertu Jorkinsovu. A toto nebolo v knižke normálne. To bolo až... Bolo. Asi, nebolo. Bolo. Mám to z knižky. Na cintoríne, okej, okay, áno. Nie. To nehovoril Barty. Barty to nehovoril, hovoril to Voldemort na začiatku, keď išli zabiť Mukla Franka. Okej. Áno. Čiže Červochvost hľadal Voldemorta v Jordánsku. Okay. A išiel sa... Albánsku. V Albánsku, pardon. V Jordánsku sa volí Balku, pardon. Cestou. No, v Albánsku, áno. A Voldemort to tam povedal, že a nerozumne si zastavil u hostinským na odkraji lesa, kde som sa schovával, lebo že jemu potkani povedali, kde Voldemort je. A on sa predtým ešte ako išiel za Voldemortom potreboval nájsť. Niečo viem sa mu. No a že tam stretol teda Bertu Jorkinsovu. A teda už ten problém, ktorý by nastal, že Berta stretla Červochvosta, Petra Pettigrewa, by mohol vyvolať akože otázky. Takže že zachoval, že Voldemort podal, že prekvapujúco zachoval ducha pri tom, že on ho úplne dával dole, keď toto rozprával. No a že presvedčil Bertu, aby s ním išla do lesa a tam našli teda Voldemorta a Voldemort sa začal jej rýpať v mozgu. Môžeš pokračovať. No a vtedy vlastne Voldemort zistil, že ona pracuje pre Bartyho Crouch'a seniora a odhalil... Čo má námietky? Pracovala pre Ľuda Bagmana. Ona predtým pracovala pre Crouch'a, keď ona prišla k ním domov a on jej uzamkol teda pamäť a ona, jej to poškodilo myseľ, už toto kúzlo. Tak ju presunuli k Ľudovi Bagmanovi, ktorý si z toho až takú ťažkú hlavu nerobil. Áno, ale ja hovorím o tom, že to, tie tajomstvá, ktoré zistila, boli z toho obdobia, keď ona pracovala pre Bartyho Crouch'a seniora. A vlastne ona odhalila to tajomstvo ich rodiny, že ich odsúdený syn, ktorého teda Barty Crouch vlastného syna poslal do Azkabanu, zistila úplnou náhodou, keď sa Vinky rozprávala s Bartym Crouchom juniorom,
zistila, že vlastne on žije a že sa vymenil s matkou, ktorá v tom čase zomierala a jej posledným prianím bolo od Bartyho Kravča seniora, aby sa vymenili, aby toho syna vlastne zachránil, tak vypila všeho džús, premenila sa na svojho syna, on zase vypil všeho džús, premenil sa na svoju matku a keď odchádzali z Azkabanu, tá matka tam vlastne zomrela a Barty Crouch Junior sa dostal na slobodu. Na slobodu v úvodzovkách, pretože bol pod vplyvom Imperiusa. Barty Crouch ho vlastne ovládal, Vinky sa o neho starala a toto tajomstvo vlastne prezradila Berta, samozrejme nevedomky a pod obrovským nátlakom, pretože bola mučená. Vtedy to vlastne povedala Voldemortovi, ktorý sa snažil Bartyho Croucha juniora potom nájsť. Áno, ale chcel som sa ešte vyjadriť k tomu, že túto vlastne už Moody prišiel? Tu už bol. Keď už sa... Áno, on prišiel, áno. A to je práve obdobie, kedy už Barty bol pod Imperiusom. To znamená, že podľa mňa on mohol, nie je to v tej knižke vyslovene vysvetlené, ale on už mohol tlačiť na to, aby Harry zostal v tom turnaji práve kvôli tomu, že bol pod Imperiusom a chceli dosiahnuť to, aby sa dostal k tomu trojčerníckému poháru. Počkaj, zamyslím sa. Vinky našli, keď vyčarovali na svetovom pohári to znamenie. A Barty Crouch, keď tam krúži a hľadá niečo, tak on ho nájde a zakrie ho plášťom a vezme ho domov znova. Lenže Vinky už prepustí, čiže on sa musí o ňoho starať. Lenže keď už je Moody, vtedy už je silný a už mohol Barty ho začarovať. Lebo si spolu na tej škole, vieš, že proste on už... Ale on ho nezačaroval, lebo tam potom písali, že Voldemort, teda, že otec sa stará teda o syna, hej, dáva na neho pozor, lebo už Vinky nepracuje pre nich. A teda, že niekedy okolo polnoci, ale nevieme, ktorý deň tuším, že zaklopal červochvost a prišiel s Voldemortom v náručí a oni ho začarovali Imperiusom. Že jeho nezačaroval syn, ale jeho začaroval červochvost Voldemortom. Ale že on sa to muselo stať, ale že v období, keď už bol Moody na škole, čiže Barty Crouch junior už bol silný v noci, tak už mali moc nad Barty Crouchom seniorom. To Brian myslím, že hovorí, že tým pádom vtedy už mohol Barty Crouch senior povedať, že áno, Harry bude súťažiť, lebo jeho úloha bola, že vlastne musí to dotiahnuť do konca. Zároveň je tam potom ešte taká vec, že on vlastne, keď v tej podruhej čarodejníckej, teda trojčarodejníckej úlohe on dobehne, on sa vymaní z toho Imperiusa, preto je taký blabotavý a rozpráva mimo veci. Je možné, že sa to stalo, toto je možné. A vidíš, ale mne až teraz vlastne doplo, že mladý vedel, že starý je ovládaný Imperiusom. Že vlastne Moody ako keby mal spolupracovať s Crouchom, lebo vlastne je to až teraz došlo vlastne. Neviem úplne, ako je to tam časovo, že či to presne sedí. Ale... No akože sedí, lebo však keď už Voldemort prišiel oslobodiť juniora, aby sa stal Moodym, tak on už Moodym je, čiže dáva logiku, že on už je... Pardon. Že on už je pod tým Imperiusom. Čiže vlastne, my nevieme, že či naozaj sa nedala vypovedať zmluva ohnivej čaši, lebo vlastne Crouch je pod Imperiusom. No. Veľké odhalenie! Pamätáte si na priateľku tučnej pani Violet? Áno. Ktorá vlastne načúvala a potom prišla a všetkým porozprávala, čo sa dialo. Tak, bola nie nejaká na metle, nejaká striga, alebo také niečo bola, ona tuším. Hej. Zaujímavé je, že Harryho z letní na Rockforte prichádzajú až na druhý deň, respektíve až večer, keď sa pohada s Ronom, že tí chrabromilovskí študenti ho tam také ono glorifikujú, že dokázal si to, yes, že ako jediný si okolo mal čašu. No lenže potom sa akože Harry pohada s Ronom a Ron tam teda povie, že Violet nám všetko povedala, už viem, že môžeš súťažiť a teda porozpráva o tom, že aké je to nefér, že nebude robiť skúšky. No a strašne pekný moment prichádza na druhý deň, keď Harry sa teda zobudí a zistí, že sa mu ten zlý sen nesníval, ale že ho žije, že sa pohádal s Ronom, že jeho to tam fakt akože raní. A zistí, že teda Ron je preč už na raňajkách a on tak akože skúčený kráča a príde Hermiona, ktorá mu donesie hrianky a že chceš sa prejsť? A že áno. A že on teda akože jej porozpráva, že čo? A že ona je tá, ktorá mu hneď od začiatku bezpodmienečne verí. Že musíme zistiť, kto to tam napísal a musíš napísať Siriusovi. Hej, že ona není
tá, ktorá... Vieš, ak neľutuje, že o chudák Harry, nemusíš robiť skúšky. Ona je tá, ktorá pozná reálne Harryho čarodejnícke schopnosti a je si istá, že niečo také nedokázal by. Podľa mňa to bolo hlavne aj o tom, že je realista Hermiona. Ale tak ona celým tým príbehom je vždy tá, ktorá pri nich stojí. Áno. Keď som povedala, že Harry ráno vstane a je smutný, tak... V ňom sa vlastne, keď zistí, že tá Hermiona drží s ním, tak v ňom sa akurát ako keby prepne taký vypínač a Hermiona praví, že musíš sa porozprávať s Ronom a vysvetliť si to a on že ja za ním nebudem doliezať, keď je nevyzretý, tak to je jeho problém, že ako keby osvične a začne tam hovoriť proste také veci, že nebudem ho nutiť, aby dospel, hej, a tak no proste, že títo chlapci aj ega. Ale toto aj vysvetlovala Rowlingová, že tu nás sa začínajú vlastne už prejavovať tie pubertálne šivienky, výkyvy a tak ďalej, že aj preto film vlastne poňali, takže zobral to vlastne nový režisér aj kvôli tomu, že už to máme takú inú atmosféru, takú, že temnejšiu, ale aj tá práca s tým teenage vekom, že tam mala byť trošku iná. Keď sme sa minule rozprávali, tuším to bolo v časti Hermiony, že v niektorej časti Hermionie narastú zuby. Áno. Tak to bolo tu. Uh-huh. Pred vážením prútikov vlastne stáli na chodbe. A tam, hodinou elixírov. Áno. A tam sa to vlastne udeje. A potom na tú hodinu elixírov príde, tuším, Colin Creevy, ak som... Áno, niekto ho príde zavolať. Niekto ho príde zavolať, uh-huh. Že teda čakajú vás z novín, pán Potter. Uh-huh. No a on tam teda príde a už tam sedí Ollivander, ktorý sa vyjadrí, že musí zistiť, či sú prútiky dokonalo funkčné, pretože to bude ich jediná zbraň, respektíve najdôležitejší nástroj na vykonávanie úloh. Hmm. Čo mi prišlo záblesk zodpovednosti. Áno. Aspoň im skontrolujeme prútik. A tiež tam bol taký vtipný moment, kedy Ollivander skúma Cedricov prútik a Cedric, že včera som si ho leštil a Harry, že a začne si ho šúchať a zrazu iskry a fler, že prvá úloha sa konala necelý mesiac po tom, ako bol Harry vylosovaný ako štvrtý šampión. Vieme presne dátum? Áno, vtedy, keď pozeráte dnešný podcast, tak sme to napadlo. 27. november, ak sa nemýlim. Nie. Fakt? Všetky sa konali v rovnaký dátum. 24. december? 24. november. November. A druhá sa konala... 24. február. Tak. A tretia je až 24. jún. Čiže oni to mali, ešte sú aj také tie teórie všelijaké konšpiračné od fanúšikov skôr, že čo to znamená, prečo 24, ale vraj je to len kvôli tomu, aby sa to lepšie pamätalo. Aha. A nemá to nič s numerológiou, číslami, ničím, takže... Tak 24, vedela som si, ale 20. Ale sú rôzne sa dátumy, ale najčastejšie je teda 24, lebo ja som potom našiel aj dátum v angličtine na moju úlohu, tretiu, 22. júna, ale všade inde som videl, že 24. Takže je, ako, je to... Ako? Že v knihách sa bližšie dátumy? Mhm. Čože? Mhm. Lebo som si, keď som si hľadal informácie k jednotlivým tým nástrahám, ktoré tam sú, tak niekde je spomenuté, že napríklad hádanka Sfingy odznela taký a taký dátum a bol o 2 dní skôr, čiže... Aha. Čiže preto podľa mňa si mohla nájsť kľudne, že 27. Ja som to len pamätala, nemám to napísané. Ale inak by to mali byť, že vždy sú to 24. rovnaké dátumy, aby sa to... Ale je to možno, že to je 24. A táto úloha mala preveriť ich smelosť a teda nedostali žiadnu nápovedu vlastne o čo sa bude jednať. Aj tak, že si vedeli, čo tam bude. Áno, preto mu sa dostanem. My teda samozrejme ale vieme, že Hagrid a Ron a všelijako cez 1500 ľudí. Nie som sova! Áno. Chceli Harry mu pomôcť a teda Harry sa vďaka Hagridovi dozvedá, aká prvá úloha bude. Zoberie neviditeľný plášť a nasleduje Hagrida do zakázaného lesa, kde si Hagrid dal rande aj s Madame Maxime a Harry absolútne nechápe, že o čo sa deje, je strašne zmetený, že proste prečo tu je a prečo musí to tohoto byť svedkom. A jemu sa to hlavne zdá ako strata času. Áno, áno, lebo on... má stretnutie so Siriusom. Áno, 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 tam sa on sa chce ponáhľať, ale v konečnom dôsledku sa teda dozvedá, že prvou úlohou sú draci. Takisto si tam všimne, že sa tam niekde potuluje Karkarov. A v tej chvíli Harry mu dôjde, že vlastne jediný, kto nebude vedieť, čo prvou úlohou je, je Cedric. A rozhodne sa to ako keby proste napraviť a prezrediť mu, že čo je prvá úloha.
Ale vo filme to nebolo, že tam príde aj Karkarov, že? Nie, vo filme, ak možno nejaká vystrihnutá scéna, ale pokiaľ viem, tak nie, nebolo. Poďme teraz na bezpečnosť prvej úlohy. Organizátori si dali teda veľkú námahu s tým, aby vytvorili úlohy, ktoré mali byť bezpečnejšie ako tie predošlé v minulosti. A preto sa teda rozhodli vybrať samice, ktoré si strážia vajcia. Citujem Charlieho Weasleyho. Chceli matky, čo práve sedia na vajciach. Neviem prečo, ale poviem ti, nezávidím tomu, komu sa ujde chvostorožec. Je to zlostník, zozadu je rovnako nebezpečný ako spredu. Ja mám otázku. Prečo o ňom rozprávame ako o samcovi, keď je tu samica? Otázku. Mám tu istú otázku, že všade sú vlastne v tom preklade, že sú to matky, ale všade, o všetkých hovorí, aha, tu máme veľského zeleného. Akože možno sa to nedá povedať, že belská zelená, ale prečo nie? Ale to je podľa mňa taká ako pri psovi, že povie, že púdel. A aj keď je to fenka, povie, že je to akože púdel. Ale dobre, ale vieš, že máš v jednej vete, že sú to matky, samice. Ale to môžeš povedať, že aj fenka, ale je to púdel, ako druh, vieš. Alebo benský, salašnícky, že povedme to o tom. Že vieš, tu je to, že vyslovene, ale to môže byť aj prekladom, nepozerala som v origináli, že je to zlostník zozadu, vieš, že už mohlo, že táto je zlostná. Áno, že keď je to v tej jednej vete, tak sa mi to tam brídí. Mala som tú istú. Ale im poďme náspäť k tým vývernom, že možno sú menej nebezpeční ako draky. A to je neviem. Hlavne teda chvostorožec, ktorý jeho chvost bol extrémne nebezpečný. Pri zvieratách je všeobecne známe, že matky ochraňujú svoje mláďatá, čiže v akom vesmíre to mala byť bezpečnejšia úloha, vôbec netuším. A ako som už spomínala, draci boli, ale respektíve ako Miška spomínala, lebo ja som to nehovorila, draci boli privezení z Rumunska a to takým spôsobom, že ich uspali nápojom spánku, sleeping draught, neviem ako sa prekladalo. Môže byť nápoj spánku. To vlastne ten istý nápoj, ktorý dostali Crabbe a Goyle v dvojke? Rozmýšľala som presne na tým, že či to je ten istý, len akože koncentrovanejšia, ale hej. Alebo väčšie vedro. Hej. A prepravili ich za pomoci mágie, predpokladám, nejakým spôsobom do zakázaného lesa. A schovali ich tam preto, aby ich študenti neobjavili. Mm-hmm. Ale v knihe Charlie hovorí zase na druhú stranu, že zostane, kde si Hagrid, vyšľahujú plamene až do výšky 7 metrov. Na vlastné som oči videl túto chvostorožcovi, sa to podarilo na 12. Tak som sa snažila zistiť, že aká je priemerná výška stromov v lese, že či proste tie ohne nešľahali akože niekde nad tie lesy, ale že ak to bol ihličnatý les, čo ja si ho tak predstavujem, tak tie môžu mať až 50-60 metrov výšku, takže... A zakázaný les ešte má potom špeciálne. Možno, hej. A ešte ale to bolo aj tak ďalej. Hej, ale že akože... Typovala by som, že proste, že to nebol aj hazard v lese ich schovávať, lebo všetko by mohli podpaliť tie stromy, takže museli byť podľa mňa nejaké ochranné kúzla ešte okolo nich navyše, o ktorých nevieme, ale to by som ja spravila. Ale aj tak akože podľa mňa študenti sa veľmi nezamýšľali nad tým, že proste aké zvuky a veci sa ozývajú do zakázaného lesa, čiže ak tam aj nejaký dym alebo rev bol. A tam hlavne máš veľa kúzla, veď však naša trojka mala kúzla v triede, že sa mohli nerušene rozprávať. Áno, lebo, takže si myslím, áno, že toto... Silenciu. Takže si myslím, že toto nemal byť problém nejakým spôsobom. Hej. Ale ukázať Hagridovi draky a spoliehať sa na to, že to nepovie Harrymu, čo vlastne nepovedal, keď si povedal. A vieme mi vôbec k tomu, že ako sa dostal, že vlastne Charlie napísal Ronovi, že príde na školu a Ron to povedal Hagridovi, že vlastne môžeš sa ísť pozrieť na tie draky, alebo ako sa dostal, to som akože nedovolil. Ja si myslím, že Hagridovi stačilo naznačiť, že zvieratá, ktoré kušu a vydávajú oheň, prídu do tvojho lesa. To je jedna vec a druhá je to, že on je správca. Áno, takže asi musel mať túto informáciu. Ja. A teraz nepamätám, či Ludo alebo Barty im povedal, že si musia ťahať vlastne z vrecúška a zistia vlastne, čo je ich tá úloha. A všetci štyria si teraz z vrecúška ťahali a vytiahli si nasledovných drakov, čo je akože tým, že to hneď ukazovali, tak ako náhle si Flair vytiahla prvá, tak všetci už vedeli, že to budú draci, čiže neviem, tiež mi to príde také, že akože nič už nemyslíš s tým, ale že takéto utajovanie tam mohlo byť ešte trošku viac do detailu. Ale nemuseli oni všetci vedieť, akože už vedeli síce, ano, aj tak všetci, ale že podľa mňa mohol niekto si vytiahnuť teoreticky, že niekto mal mať draka, keby nevedeli. Niekto draka, niekto akromantulu, niekto niekoho iného tvora, že nevedeli. To je dobrý point, že vlastne áno. No a takto si ich vytiahli, ono to bolo zároveň, že na tom drákovi, bola to miniatúra, ktorá sa aj chýbala, mne to strašne páčilo. A tak mali aj číslo, a to znamenalo poradie, v ktorom budú súťažiť. Flair si vytiahla veľského zeleného s číslom 2,
Krum si vytiahol, červený... Môj na nebi. Ja som videla, ako to padá. A vraj, čo si nič neurobila? Aby som sa bála, že si vylem. Ty sa musíš hodobať najmenej. Fúj, to bolo. Toto bolo strašné. Upokojíme svoje srdiečka. Takže losovali si drakov z vrecuška a prvá išla Flair, lebo dáma. Tá si vytiahla Velského zeleného s číslom 2. Krum si vytiahol čierneho čínskeho ohniváka s číslom 3 a Cedric si vytiahol modrého, modrosivého švédskeho tuponosého draka s číslom 1 a Harry teda vedel, že mu ostal najhorší. Mám otázku, prečo si Harry neťahal ako druhý, ako najmladší? Všetci ho šikanovali tam, vieš, on tam nemal byť, ty pôjdeš posledný. Ale však ale tu by nebolo proste zase... A neťahali si podľa toho, ako boli vyžarobovaní čašov? Nebola prvá Flair? Bola. No, tak možno aj potom. Aha, okay. No. Nie, prvý ťahal Krum vlastne. Áno, áno, Krum bol vyžrebovaný ako prvý. Okay. Nevadí. To je jedno. Možno si žrebovali, ako budú žrebovať. Zaujímavé je teda, že vlastne pre náš príbeh je to logické, ale Harry samozrejme dostal toho najhoršieho. Najhoršiu dračicu. Bude mať gender... equal. Najhoršiu vyvernku. No, vo filmoch sa vôbec teda ale nedozvedáme, ako porazili drakov ostatní Harryho súperi, ale v knihe nám to Ron všetko porozpráva, lebo sa dostaneme k tomu, že Harry a Ron sú dobria. Yes. A podľa mňa je to veľmi zaujímavé, čiže vy, čo ste nečítali knihy, si teraz prídete možno na svoje. Cedric išiel ako prvý a použil vlastne transfiguračné kúzlo, skalu premenil na psa, ktorá mala odpútať vlastne pozornosť draka, aby on ulovil zlaté vajce. To som vlastne ešte nespomenula, že ich úlohou bolo vlastne zachrániť alebo získať zlaté vajce, ktoré bolo schované ale medzi reálnymi vajcami dračiny daného draka. Čo bolo celkom akože, vrátim sa k tomu, že matky svoje vajcia budú chrániť, ale okej. Okay. No, Cedric, to bola tá pointa. Áno. Cedricovi sa to až tak veľmi nepodarilo, lebo v polke si to drak rozmyslel a išiel zase, naháňal jeho, ale zvládol to. Potom išla teda Flair a tá začarovala draka, aby zaspal, čo bolo podľa mňa veľmi šikovné. Mm-hmm. Aj keď akože muselo to byť aj mocné kúzlo, že akože veľkého akože tvora, že podľa mňa viac energie musíš na čím väčšieho tvora. Nevyšlo to úplne zase na 100%, pretože ak som to správne teda dočítala sa, tak si drak chrápol alebo vzdychol alebo niečo a z nozdier mu vytriskol oheň, podpalil jej sukňu, ona ulovila vajce a zahasila v jednom, veľmi si ju tak ladne predstavujem, že proste vezmem vajce, ešte tu na vodu vyčarujem, uhasím si sukňu a všetko v pohode, hej, takže akože zase to zvládla, ale nie bez problémov. No. Tretí išiel Krum a ten použil kúzlo, ktoré oslepilo draka, čo bolo tiež podľa mňa veľmi šikovné. Agresívne. Agresívne, áno, tak sedí to asi k nemu. A malo to aj agresívne následky, dračica vlastne bola nervózna a pošliapala a pomriaždila si vajcia. Ktoré... Ešte agresívnejšie. To bolo smutné. Takže za to strhol niektorý body. Strhnú všetky body, lebo ohrozil draka, respektíve mu ublížil, hej. A ešte aj mladce, vlastne dobré. Mladce. Akože strhli mu za to body, dostal vlastne. Ale nie za to, že ublížil, ale za to, že to neurobil úplne čisto. Akože za to, že práve, že vyslovene to tam bolo napísané, za to, že pomliaždil si drak. No a oni mu chudiatkovi potom vyčarovali očka naspäť? Ono akože oslepilo, ja som to chápala tak, že vlastne na chvíľu, že to nebolo, že z neho spravil slepého, ale že z nej. Ale že vlastne nejaké proste, chrstneš proste piesom do tváre. Lebo ja som si hneď predstavila Felixa ako baziliškovi škriabe oči. Jasné. Iné, ešte keď si spomenula tú Flair, tak mne sa veľmi páči a to je obrovský rozdiel, ešte podľa mňa väčší ako filmový Ron a knižný Ron, je filmová a knižná Flair, lebo ona v knihách bola fakt, že silná ako superka. A vo filmoch mám pocit, že ona ten tak akože nejak neprítomne chodí aj v prvej úlohe, aj v druhej, že ona keď si vybrala toho draka, ona vždy bola iba taká, akože niekala, ako by sa jej to nemalo týkať a podobne, a ona v tých príbehoch, v knižných, vystupovala vždy tak tá silná ženská postava. Že to je podľa mňa veľký rozdiel aj tu, že čo urobila, aj keď si povedala, že ona to tak ládne, tá filmová bola veľmi tak akože kostrba to všetko riešila.
To podľa mňa aj, aj v tom bludisku tak behala, takže... Áno, hej. Že vôbec žiadne, akože jasné, že tam bola nejaká dávka nervozity podľa mňa, ale urobili z nej takú akože pipku, ktorá sa tam náhodne dostala podľa mňa. Že vôbec nereprezentovala to, že vlastne je jedna z najlepších z tej školy, alebo... alebo podobne. Súhlasím. No. Ty nie? Ty nie, že rada? Nie! Prebrala ti Bila? Prebrala ti Bila? Nie, ale práve preto, že ja mám rada, tak na mňa nikdy takto nepôsobila. Ja vo filme vôbec nemám rád. A vo fanfiction by bola veľmi dobre napísaná. Neexistuje podcast, kde by som fanfiction nespomenula. No, a samozrejme prichádza na rad Harry, ktorý si veľmi dlho lámal hlavu s tým, ako vlastne draka porazí. A ani vlastne na to sám neprišiel. S Hermionou študovali, zisťovali, rozmýšľali, ale eventuálne to bol Moody, alias Barty Crouch Jr., ktorý si ho raz odchytil a povedal mu, že akože viem, že vieš, proste pohoda, nemám s tým problém, ale prosím ťa, rozmýšľaj chlapče, použij svoju silnú stránku. Hej. A eventuálne sa dopracovali k tomu, že aha, ja viem lietať, ale ja nemôžem mať metlu, čo urobím? No a tu sa dostávame aj k môjmu obľúbenému zaklinadlu Akio, ktoré sa teda predstaví v tejto knihe. A Harry mu veľmi dlho trvá, kým ho ako keby zvládne. Cvičí s Hermionou v každú možnú voľnú chvíľu. To Akio sa neučil na čarovaní a on, aby si ho viacej precvičil, nešli potom akože precvičovať s Hermionou? Nie, ja si myslím, že... Ja mám tiež pocit, že to bolo že nové kúzlo. Hej, že Hermiona mu našla to kúzlo. Lebo on ani, mám pocit, že tam nevedel, že či mu vyjde, či reálne akoby tá metla príde. Áno. Tak, lebo ja som mala pocit, že to prišlo s tým, že Flitwick ich to začal učiť. Nie, nie. Lebo potom vlastne Hermiona... neskôr vo knihe sa učia odpudzujúce kúzlo, že presný opak toho. Tak som mala pocit, že najprv ich Flitwick učil. Nie, Hermiona s tým kúzlom prišla a vlastne cvičili to v prázdnych triedách, všade, kde sa dalo. Proste to trénovali, ale nebolo to priamo na hodine. Čo je inak zaujímavé, lebo to je celkom užitočné kúzlo a ja som povedala, že kľudne sa ho mohli učiť už aj v prvom ročníku. A hlavne podľa mňa také, že iba na nejaký kúsok, že ano. Si vieš niečo privolať. A presne, že toto bolo vlastne najväčší ten challenge. Že problém bol, že Harry ho teda možno zvládol v rámci tej jednej miestnosti, že teda privolal k sebe niečo, ale toto bolo že naozaj, že škola bola ďaleko, že to muselo prekonať. Okrem toho, že časovo si to... Neviem predstaviť, že ako dlho to reálne mohlo trvať. Mám otázku. Prečo tá metla nemohla byť bližšie a musela byť až v škole? Tiež mi to napadlo, že prečo ju Hermiona napríklad nezobrala so sebou na one, ale to by bolo podozrivé, hej, že vlastne on nemal vedieť. Tak ju mohla niekde oprieť o strom. Hej, hej. Tiež si myslím, že to mohli akože do detailu vymyslieť. Že možno sa bálo svoj blesk, že mu ho niekto ukradne. Alebo nebolo to v tom, že ty musíš vedieť, kde ten predmet je, aby si ho vedel privolať? A že keby ho Hermiona niekde položila, tak by on presne nevedel, kde je? To je jedna vec a druhá. Ale mohli sa dohodnúť, že tu na ho proste položíš Hagridovej chate, už iba to by bolo bližšie. Áno. Hej, že... A stále rozmýšľam sa, ako tá metla sa dostala zvonku z toho radu, lebo keď privolajú Fred a George v piatej knihe svoje metly, zanechajú proste dieru, že proste prerazia tie metly dieru. A nebolo to tam povedané, že kde bol vlastne? Nie, nebolo. Aspoň teda si nepamätám. Na izbe. Podľa mňa ho malo v kufri. Alebo v metliarni. Neviem, či mali metliarni, alebo či v šatni metlo. Metliare mali určite, ale že či tam mali aj metly, ktoré neboli školské. No. Asi nie, lebo viem, že viackrát bola nejaká informácia, že ju mal u seba. Hej, však sa o ňu staral s tou výbavičkou, čo dostalo do Hermiony. To si mohlo zobrať z metliarne a vyleštiť si ju. Toto kúzlo sa mu eventuálne podarí. Privolá asi blesk. A za hurácajúceho potlesku všetkých prítomných, ktorí sú extrémne prekvapení, wow, čo to ten Harry dokázal, nasadá na metlu a lieta. Zdatný okolo draka. Hurá a burácajúci je hurácajúci. Áno. Výborné. A to som povedala? Hurácajúceho potlesku. To sa nepovie iba hurá. Hurónsky smiech, tak to je podobné, nie? Hurácajúci. Nie? V mojej hlave to bolo... Ale dobre, áno, áno. Hurá a burácajúci smiech, tak je hurácajúci. Hurikánsky či aký? Hurónsky smiech. Hurónsky. A to vieme teda, samozrejme, zlaté vajce uloví. Ešte vo filme je to extrémne hrozné. V tej chvíli, ako sa ten drak vytrhol z tých reťazí, kde boli všetci tí daní... Charlieho kolegovia, ktorí 8 ich bolo na jedného draka. Áno, neviem. Nie, oni vôbec Charlie hovoril, my tam budeme poblízku, na všetko budeme dávať pozor. To vo filme vôbec teda my nevidíme. Čiže to už je posledný, to už si poďme dať jedno.
Čáry ho znovu. Harry zvládne. Nikdy nevideli. No, akože neviem vôbec, prečo Harry mal potrebu, akože, ako, ne, nepochopím to, ale dobre, akčný film, tak nech je to zaujímavé. Ale logické to nie je absolútne, podľa mňa, tá scéna celá. No, lebo vysvetlíme, že v knihe to nie je tak, že oni odletia k Rockfortu a tam sa driapú po stenách a škrídliach a ničia Rockfort, ktorý sa by the way vie sám opraviť, chodí si vypočuť náš podcast na toto. Deje sa to len vtedy. Áno, proste deje sa to len v tej aréne a žiadne takéto extrémne nebezpečenstvo tam není, aj keď Harry akože, kým ten blesk príde, sa musí uhyňať tomu, tej pozornosti toho draka, má tam chvíľku akože na mále, ale je to proste... Mňa vždy zaujímalo, čo tí ľudia v tej aréne robili, kým on odletel Harry s tým drakom, preč, že my tam len sedeli a čakali. To sa môže byť aj pri druhej úlohe, aj pri tretej úlohe, ale k tomu sa verím, že dostanete vo svojom rozprávaní. No, Harry zlaté vajce získa a zisťujeme, keď Ron dobehne a je celý nadšený, že Harry, nechápem, kto bol taký blázon, že dal tvoje meno do ohnivej čaše. Tak mu porozpráva teda celé to, že proste kto čo ako zvládol túto úlohu a vypočuje si s ním aj jeho hodnotenie. Je strašne rozhorčený tým, že Karkarov dal Harrymu len 4 body, všetci ostatní mu dali po 10 bodov, ak sa nemýlim. Minimálne učiteľia. Madame Maxim aj Dumbledore mu dali 10, Barty Crouch. Ludo Bagman tiež 10 a Barty Crouch myslím, že 9. Že nebolo to 100%. Ne. To sa nás pýtaš? Hej. Alebo nám hovoríš? Rozmýšľam, lebo som si to nezapísala. Ale Karkarov mu dal len 4 a Ron bol strašne rozhorčený, lebo proste však Viktorovi, aj keď to rozmliaždil aj dal 10 bodov. Hermiona je celá rozcítená, že my chlapci vo filme, ale v knihe je to trošku akože im to viac aj vysvetlí, že prečo plače, lebo Harry sa jej spýta, prečo plačeš, však toto je dobré, nie? A Harry nakoniec skončí na prvom mieste spoločne s Viktorom Krumom, s rovnakým počtom bodov, a Cedric je druhý a Claire tretia. Všetci súťažiaci sú informovaní, že zlaté vajce není len taká trofej, ale je to nápoveda k druhej úlohe. Je to najdlhšia scéna z filmu, čo sa týka úloh. Áno. To je od toho úvodu... Umelo vlastne natiahnutá, zbytočne. To je jedna vec, ale druhá mimo. Je tá, že vlastne je to od toho momentu, ako prišli do tých stanov, kedy si idú žrebovať až po to, keď zoberie vlastne tá vajce, a potom sú v chrabrodnorskej kúvodni, tak je to najdlhšia scéna. Toto. Akože podľa mňa to je jedna z tých mojich, akože pre mňa je to najobľúbenejšia úloha zároveň asi. Lebo ten drak akože podľa mňa je dosť dobre urobený. Mm-hmm. Druhá vec je tá, že nesplňa tie akože fantasy nároky, že ako by mal drak vyzerať. Ale vyzerá... To z knihy nevieš. Mm-hmm. V tom filme máš ten potom problém s tým. Ale hej, akože bolo to také dobrodružné. Tak, a tu by sme to zastavili. A čo keby... im to rozdelíme, aby nemuseli dlho nás počúvať a pozerať. Myslíš, že nebudú chcieť? Ja neviem. Podľa mňa budú protesty, ale... Trojhodinový podcast sme ešte nevydali a asi ešte ani tak dlho nevydáme. Tak skoro nevydáme. Takže ďalšiu epizódu... Pokračovanie na budúce. Pokračovanie na budúce, ak ste počúvali, že kedy sa odohrávali jednotlivé úlohy, tak možno budete vedieť aj, kedy bude ďalší podcast. A my vám chceme veľmi pekne poďakovať, že ste nás aj tak podľa mňa dosť dlho dokázali počúvať opäť a že sa k nám stále vraciate a že nás podporujete a že nám píšete krásne správy a že vlastne ste tu s nami a že môžeme tvoriť túto našu komunitu a zase sa na mňa pozeráš. Tak ja ti vezmem slovo a ja poďakujem Braňovi za to, že si sa pridal k nám a že si urobil aj prípravu. A aké to bolo? Bolo to super, tá príprava ma bavila, bolo to niečo nové opäť. Mal som pocit, že som sa vrátil do lavíc a že som písal seminárnu prácu a bolo to super. A hlavne na tému, ktorá nás baví. Takže... Áno, podľa mňa to bolo ako, že toto je super podcast. A aj tá ďalšia epizóda bude super. A aj tá ďalšia možno. Ak nás pozeráte na YouTube, tak nezabudnite dať like na toto video alebo myškým obľúbený páčik. Páčik je super. Ak patríte medzi 53% ľudí, ktorí pozerajú naše videá, ale neodoberajú tento kanál, tak haló, čo robíte? Dajte si odber, aby vám nič nové na našom kanáli neušlo. Lebo možno aj na budúce prídem. Nikdy neviete, presne tak. A teraz už naozaj mi neostáva nič iné, iba povedať, že darebáctvo sa podarilo. Čaute! Nezabudnite, že po novom sme aj na Tolde. Získate tam od nás bonusový obsah. Napríklad podcasty navyše, celé epizódy, materiály na stiahnutie a o mnoho viac.
Tí z vás, ktorí nás počúvate cez Spotify, nemusíte sa báť. Bonusový obsah je možný aj vo vašej aplikácii. Ahojte! Čaute!